No a poslednou časťou možno by som ja chcel prispieť nejakými takými svojimi skúsenosťami, postrehmi, ktoré som mával. Určite najdôležitejšie zo všetkého, čo pre mňa bolo, tak to je ten moment, keď si poviem, že teraz to bude. Teraz sa to začne. Teraz to začnem skrátka, na tom začnem pracovať. Že začínam, už nečakám, už nerozmýšľam, už nehodnotím, nekonštatujem, proste idem na to, dvihnem telefón, volám pánovi, zdravím, ideme do toho, pripravte papiere, ideme to rozbehnúť. A potom už aj ten nejaký tlak okolností, situácií a ľudí už sa potom nedá zastaviť, potom to už ide. Veľa som aj ja nad tým hútal, som to nad overthink, čiže nadmerne som nad tým premýšľal, ale nemalo to v tej konečnej fáze, teda v tých posledných mesiacoch už to nemalo žiadnu než prokrastinačnú stránku a naozaj bolo to už viac menej k ničomu. Už som si to len predĺžoval a snažil som sa zotrvať ešte v tej komfortnej zóne, ale nemalo to zmysel. Takže toto je ten taký najdôležitejší bod, ktorý považujem. Ďalšia vec, ktorá je z tých dôležitejších, tak v mojich spomienkach je určite sa treba pripraviť na rôzne situácie, aj keď veľa z nich vlastne je úplne iných ako v tom živote, počas životu v zamestnaní. Na tie sa nedá nejak pripraviť. Dá sa na nich pripraviť jedine tak, že očakávate, že sa stane niečo, čo ste nečakali. To znamená, že nie ste až takí šokovaní. Dá sa to zmierniť tým, že naozaj spolupracujete s ľuďmi a s profesionálmi v ich oboroch. 15 klikov. 12 seconds later. No. A takže spolupracovať s profesionálmi, čo sa týka technickej, filozofickej, nejakej mentálnej stránky na tom, aby sme na všetky tie eventuality boli pripravení, určite uľahčuje ten začiatok podnikania. Ďalšia vec, čo sa týka tej mojej vízie, ako som už spomínal, čo najrýchlejšie som si musel a chcel určiť, ako to bude vyzerať. Ako to tu bude vyzerať v stave, keď povedzme táto pobočka bude hotová, bude dokončená. Čo sa mi si myslím plus minus relatívne rýchlo podarilo do veľmi veľa percent do tej predstavy, ako to bude vyzerať. Čo sa týka samostatného druhého bodu, teda tej realizácie, založenia firmy, v mojom prípade to povedalo zhruba, ak som načrtol nejakých, maximálne 2 mesiace. Mohli to byť 2 mesiace, skôr 1,5 mesiaca to trvalo. A od toho prvopočiatočného môjho telefonátu až po podpis zmluvy. A v mojom prípade to zhruba stálo nejakých 3-4 tisíc eur. Len samostatné, teda tie technické záležitosti, vybavovanie, papierovačky, rôzne licencie a tak ďalej. Treba pripomenúť, že ja som teda platca DPH a musel som mať aj daňovú licenciu, čiže kvôli tomu to bolo trošku drahšie. Samozrejme, mám za sebou prvý rok, to znamená, že tých nejakých vedomostí nebudem mať celé kvantum a skúseností. Ja sa tiež hlavne učím, je to moja priorita teraz. Ešte by som chcel poznamenať na koniec videa, že čo považujem určite za najdôležitejšie v tom podnikaní je naozaj byť dobrým a kvalitným človekom. Dobrým si každý môže vyložiť ako chce.
Ale naozaj byť čestným človekom, byť ústretovým človekom, milým, priateľským, skrátka byť otvorený svetu, možnostiam a tak ďalej, pretože potom aj to prostredie celé nejakým spôsobom prekvita, prosperuje a sú šťastní naozaj všetci, ktorí sú do toho zapojení. Čiže ešte raz rýchly sumár, ktorý sme mali sme 3 body. To znamená, že abstraktné zmýšľanie, respektíve vízie pred podnikaním, tam sa týka to hlavne tej čistoty tej vízie, nápadu, respektíve odvetvia, kde chceme byť, a ideálne aj so skúsenosťami, ktoré máme. Cudzí jazyk, ktorý si myslím, že na Slovensku v dnešných dňoch už je povinnosťou, tam už nie nad čím rozmýšľať. A ešte predtým zváženie si výhod, nevýhod všelijakých rôznych emocionálnych faktorov, ktoré na človeka pôsobia, či je vôbec to podnikanie pre mňa. Ďalší bod je technická úroveň, to znamená forma podnikania, ktorú si vyberieme. Buď to budeme riešiť ako freelancer, dnes sa už dá cez rôzne portály a programy naozaj. Nie je to takéto klasické podnikanie, ale určite to patrí medzi podnikanie, keďže zamestnaní nie sme. Čiže buď freelance, živnosť, naozaj som ochotný si kupovať nabytok od veľmi dobrého stolára. To môže byť riešené na živnosť. Poznám pár stolárov a naozaj sú vybukovaní neskutočným spôsobom. To znamená, že oni o robotu sa nemusia bať. No a v neposlednom rade, teda na poslednom mieste, je SRO, teda klasická spoločnosť s ručením obmedzeným. No a tretí bod, čo sa týka mojich postrehov, ste počuli v prvom rade ten začiatok, tá prvotná iniciácia toho celého procesu rozbehnutia. Potom to už ide všetko viac menej samo a my už len korigujeme veci, ako by sme to chceli. Potom uvidíte, že sa vám to začne samo pred očami roztvárať. Zhodou náhod, podľa toho, ako fungujú všelijaké rôzne elektromagnetické vlny, zistíte, že zhodou náhod to začína vychádzať podľa vašich predstav, respektíve buď zlých predstav alebo dobrých predstav. Skrátka sa vám začne zmotňovať to, na čo ste mysleli pred rokom, pred 2. Niekto to môže nazvať čierna mágia, niekto to môže nazvať náhoda, niekto to môže nazvať Boh. No, deje sa to, takže je to minimálny jav, ktorý stojí za to aspoň pripustiť, že sa deje. Čiže to by bolo všetko z dnešného videa, snáď vám to prinieslo aspoň trošku hodnoty. Určite, ak by ste mali nejaké otázky, hejty, komenty, určite hlavne tie otázky, ako sa mi na začiatku darilo robiť rôzne veci, hlavne tie technické a ďalšie s manažovaním tu ľudí a postupov práce. Určite píšte do komentárov, rád vám na všetko odpoviem. Je určite veľa vecí, na ktoré som zabudol a na ktoré som myslel v priebehu týždňa a som na nich zabudol, čiže určite sa ma to môžete spýtať dole v komentári. Budem rád, keď si ma pozriete aj na budúce. Takže ďakujem vám, že ste si to pozreli a ako hovorí ego, ideme ďalej. Tu už nemáme na výber teraz, keď sme už s tým začali. Takže držím vám palce pre tých, ktorí zvažujete podnikanie, aby ste sa do toho určite dali. Určite to stojí za to, keď si už raz zvažíte všetky faktory a zistíte, že to je to jediné, čo v živote chcete, tak tam už nenavyberáte. Musíte ísť len do toho a uvidíte, že to rozbalíte vo veľkom štýle. Takže držím vám palce, držím palce aj sebe a vidíme sa pri ďalšom videu.